ľudia, vítam vás u nového videa na mojom kanále. Dneska si zaklačujeme trošku a bude to challenge. Musím spraviť 10 klačov. No nič, poďme na to. Ale kde to tu máme? Počkaj. Tak, už to tu máme. Vyzerá to dobre a je tam nadpis daj odber, čo by si 100% nemal dať. Ako je to zdarma určite. No, poďme na to. No dobre, tak ako prvé tu máme Water Bucket Clutch, takže toto bude fakt easy, ale mám strašne zimné ruky, lebo u nás nasnežilo, áno, počujete správne, a ja som asi 10, či koľko, aspoň nejakých, nie 10, asi 30 minút bol vonku, lebo autobusy nešli. Proste kabarédia, chápete. No, poďme na prvý klač, to je vodný, ale máme, no, super, máme prvý klač, ale tu síce píše, že to, alebo to, že water bucket, alebo toto, ale dajme si aj so snehom, aby to bolo také dobré. No, klikám, pokus číslo 2, yes, máme aj ďalší klač, super, máme ďalší klač. No dobre, ďalší klač tu máme so slime blokom. Ako, toto neviem, či bude ľahké, či ťažké. No, čo už. Ja si ich tu pokladám, toľko stačí. A poďme na to. Toto nedám. Mám to. Ja som to prežil na pol srdiečka, borci. No dobre, ale teraz nám nasleduje, že extra ťažký klač. To je s loďkou. Áno, loďkou. Je to dosť divné, lebo ja ako s loďkou vôbec neviem, že klačovať. Ja si ich tu pokladám, že ja neviem koľko. No dobre, tak toľko by malo stačiť. Výborné. No, poďme na to. Sa tu trošku tlačí a to musím kliknúť a je tam, ale neplatí to. One eternity later. Tiež nie je veľa. Tak teraz to... Borci! Kámo! Ja to mám! Kámo! Tak toto bolo fakt, že dobrý klač. Wow. No dobre, ďalší klač tu máme s rebríkom. Tento klač pozná skoro každý. Ako, čo musím povedať? No dobre, idem skakať. Mojím cieľom je tam ísť na kraj a dať ten rebrík. No, idem na to. No dobre, tak toto nebude ťažšie, ľahké až tak, lebo nestačí dať len... Ja to mám, borci! Hneď na tretí pokus, či druhý, či aký. Ale dobre, ja som akože šťastný, lebo toto je fakt dobrý klač. Super. No dobre, ďalší klač tu máme... Počkaj, jak mám s týmto dať klač? Ale ja viem, jak. My budeme musieť zobrať stádiť vodu a dať klač tam. Takže som zvedavý, jak to dopadne s vodou. No, je jasné, že to nejde na prvý pokus. Nevadí. No. Dobre. Dobre, zoberiem to ešte raz. No tak nie. Jaké? Ja musím si nejak dobre stupnúť, aby som tú vodu zobral. No toto by šlo. Nie, mám to! Let's go! Tam ja som sa omylom klikol namiesto, aby som sa kýlol. Dobre, už sa nekyknem a pokračujeme ďalej.
No, ďalší klač tu máme prasačí, čo je dosť ľahké, ale takto nie. A vlastne, čo tu mám, ale to mi je k ničomu. Yes! Mám to! Mám prasačí klač. Tento bol dosť ľahký. No, posledný klač máme Honey Block. Tento tu ani nemusím vyberať. Stačí mi, že dopadnem vedľa toho. Ale je to dosť ťažký klač, ktorý neviem vlastne, či mi vyjde, lebo neviem. No. Stačí sa zachytiť o tú stenu. Je to dosť ťažké, ale ide to. Jaj, tak. Neviem, ja som ešte túto mapu sám stavil. Mám to! Let's go! Ja som myslel, že mi to bude dlho trvať. Som to chcel urýchliť, ale nie. Dal som tento tu klač. No a tým pádom už máme za sebou týchto tu 7 klačov. Ale kde sú tie 3? No tak, to uvidíte. No dobre, ďalší klač je dať z build limitu Water Bucket. Tak, ja sa vám ozvem, keď budem tam hore. No dobre, som na build limite a fakt som na build limite, kúkajte. Už nemôžem dávať proste bloky, vidíte? Už nejde, aj tam to dole píše. Držte mi palce a ja idem. Jasné. A zase si ide preletieť tam hore. No dobre, tak pokus číslo 2. Dobre, poď! Ľudia! Ty kráso, ja som dal z build limitu klač. Ty kráso. Ty dobre. No dobre, tak môj ďalšia challenge je skákanie. Ako to je dosť ľahké, ale niekedy môže byť aj ťažké. No, ja tu dám ešte rebrík, keby som náhodou spadol, ale to sa nestane. No dobre, poďme na druhý, dosť ľahký. Pozor, dosť ľahký. Ale pozor, na štvoroblokový skok nemám rozbeh. Ja som ho aj tak dal, ale si som zabudol, že sa musíme vrátiť, tak ešte raz. Raz. Jo, mám ho! Super! Dobre, ale teraz jak skončím tento tu 5-blokový skok? Áno, je to 5-blokový aj s rebríkom, lebo inak by to nešlo. No, je na to ľahká odpoveď. Speed 2 a Jump Boost 2. Hej, dobre. Viem. Hneď na prvý pokus, ale ide to aj bez rebríka, lebo to som ako doma netestoval. No tí, čo dopozerali až toto video do konca, tak vy ste tiež lebo ste. A už mi končí asi, no tak GG, no nevadí. Ale pozor, teraz nás čaká tá posledná a tá najťažšia vec. Dať klač, ísť hore, 30 000 blokov hore. Na to som si tu pripravil celú čestku raketiek, trojka, rýchlo, ale a to nie je všetko. Ešte som si tu pripravil Elite 3, ktoré majú Unbreaking 3 a Mending. No dobre, to by malo stačiť a zlietávam. A teraz môžeme vidieť aj súradnice. Prvý stack je preč a tak. Už sme dosť vysoko. No, tak teoreticky nie, ale pokúsim sa byť vysoko. Stále len stúpame. Ja letím, už som
som čierny, lebo už som dosť vysoko. Vyššie jak build limit určite. Alebo 500 000 blokov. Ja si myslím, že to je málo, ale zdá sa, že to je veľa. Ale kamo, mne nevystačia raketky. Mne raketky nevystačia. Nie. Ja si ich budem takto meniť. Nie! Už sme 100 000 blokov hore. Hej. 100 005 blokov, áno. 100 010. Kámo, a do 500 000. No dobre ľudia, tak ja to asi nedám. Na čo už? Tak môžeme to skúsiť v inom videu ako... Ale toto je dosť dlho už, takže... Keď tu bude... No dobre, a otačame dole. Teraz letím dole jak... Ja neviem jak rýchlo. Som zvedavý, kde sa objavím, lebo... Vtedy som bol na zelenej plošine a teraz neviem, kde budem, ale to budem ešte dosť dlho padať. Ale teraz budem strašne dlho padať dole ešte. Tak ja toto radšej vystrihnem. No ok ľudia, tak toto už bude asi koniec videa. Splnili sme všetkých 10 klačov. Takže tak, a to si zaslúži like, no nič. Takže toto bude koniec tohto videa. Koniec!